OK, ahoj, ja som Pepo a vítajte u môjho ďalšieho videa. A vlastne je to video informačka. Tejto informačke vám poviem len to, že vlastne už som pridal tretiu časť Minecraftu. To je prvá novinka. Druhá novinka je, že som videl na Survival Games gamera. A tretia novinka je to, no vlastne nie je to novinka, ale vlastne informačka. Vlastne táto je vlastne o tom táto informačka a je to informačka o tom, že zajtra, teda 29.6. v sobotu 2013 idem preč na dovolenku do Bulharska. Takže nebudem celé 2-3 týždne natáčať, takže asi 3 týždne nebudem natáčať. Vlastne je to len informačka, ale komu to nevadí, tak ten nech dá like alebo dislike, to je jedno, mne to je jedno. Ak to niekomu nevadí, ak mu je to jedno, ak sa z toho teší, tak mu blahoželám. Ak sa z toho neteší niekto, tak preto vám hovorím túto informačku. A proste uvidíme sa asi o tie 3-4 týždne. Takže to by bolo k tejto informačke a ešte k tomu sa vrátim, že neviem, chcel som si tam zobrať notebook, ale vlastne s tým mojim mini notebookom tým neviem, či by som tam niečo natočil. Ešte ten fraps, keby mi to spomalilo, to by bolo hroza. Takže notebook to asi nie. No takže budete musieť vydržať tie 4 týždne, alebo 3, no, podľa toho, kedy sa mi bude chceť. Prídem vlastne o 2 týždne, ale vlastne ten jeden týždeň si chcem dať trošku pauzu a vlastne až potom by som chcel ísť natáčať. Takže to by bolo všetko k tomuto videu a vlastne bolo to len krátka informačka, 2-3 minútová a ja sa teda s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu. Tak a... Čo ti je?